K dekorovaniu poslednej laureátky Kryštálového krídla, to je mimoriadna cena za celoživotné dielo. Je pre mňa cťou, že vám ju môžem v krátkosti predstaviť. Je to dáma, najvýznamnejšia šľachtiteľka odrôd viniča na Slovensku. Počas jej šľachtiteľskej praxe a kariéry vyšľachtila strašne veľa odrôd viniča a 24 z týchto odrôd jej bolo uznaných. Spomeniem aspoň niektoré: Dunaj, Hron, Nitria, Radava, Váh. A v spojitosti s umom našich vinárov sa úroveň slovenského vinárstva posunula až na svetovú špičku. Vážené dámy, vážení páni, privítajme laureátku Kryštálového krídla za celoživotné dielo pani Dorotu Pospíšilovú. Potlesk patrí laureátke mimoriadnej ceny Kryštálového krídla 2014 pani inžinierke Dorote Pospíšilovej, vďaka ktorej naozaj môžeme povedať, že slovenskí vinári a naše vinárstvo patrí medzi absolútnu svetovú elitu. Ďakujeme veľmi pekne, pani Dorota Pospíšilová. Dobrý večer, vážené dámy a páni. Je neuveriteľné, že v tomto momente držím toto vzácne ocenenie vo svojich rukách. Ale keď si uvedomím, aké osobnosti v minulosti a v súčasnosti a nie na poslednej priečke náš oslávenec z dnešného dňa, pred ktorého dielom sa hlboko skláňam, dôstojný pán Srholec, tak mám pochybnosti o tom, či do tejto kategórie skutočne patrím. Ale stalo sa. A keď už táto chvíľa nastala, tak chcem povedať aj toľko, že okrem